Vážení novinári, milí hostia, vítam vás na tlačovke štrajkového výboru nielen tohto policajného okrsku, ale všetkých slovenských štrajkujúcich policajtov vôbec. Takže takto. Ak sa niekto pýta, prečo vlastne my, elita národa, štrajkujeme, tak je to preto, lebo nastal, jak sa hovorí, čas. Jaro Kubala, denník Hlas ľudu. Pán Demovič, prečo si myslíte, že policajti patria k elite tohto národa? No, neviem vám to takto z hlavy povedať, ale je predsa známe už z tých historických oných, že druhé najstaršie povolanie, hneď po boli policajti, takže si zaslúžia úctu tejto spoločnosti. Teda nemyslím, policajtov. Elena Peňazová, Rádio Sinus. Pán Demovič, nemyslíte si, že policajti svojim hromadným štrajkom priamo ohrozujú bezpečnosť občanov? Mienite prebrať zodpovednosť za ten chaos, čo vznikol na uliciach? No, my na občanov samozrejme myslíme. A hlavne teda ako na prvom mieste. No lenže aj ten policajt je občan. A kto myslí na neho? Napríklad tu na nadporučík Boborovský. Nech vám on porozpráva o svojom občanskom, jak sa hovorí, boji. Ja? Áno. Ja som není mozek. Takže tu nám nadporučík Hric nám vysvetlí konkrétne požiadavky nášho, jak sa hovorí, štrajku. Akože konkrétne? No, takto, akože originál požiadavky našeho štrajku sú, no momentálne, áno, momentálne sebe z tej trémy, ako nemôžem konkrétne na ani jednu spomenúť. No. Takže takto. Teraz dávam slovo poručíkovi Hurkovi, ktorý je vlastne iniciátorom celého tohto štrajku. Nech nám porozpráva o svojej, jak sa hovorí, hladovke. Ja môžem k celému prípadu povedať len toľko, že podľa mňa by mala byť na každej policajnej stanici soda bikarbóna zadarmo. Či?